Hviezda magickej show Svetozár Mák Svetla. To máme 4 zrušené kliatby, zaklínadlo lásky a čistenie vzťahu. Ďakujem, madam. Sa zrazu ocitne v úplne inom svete. Ivo! A konečne spozná to pravé... Dajte mi telefón. Do žalára s ním. Pustite ma von! Rozprávkové dobrodružstvo. Takto sme ho mali zjesť. Som nesmrteľný. Môžete mi pomôcť? Vianočná kinopremiéra. Našiel som ho! Čarovný meč! Posledný bohatier. Na prvý sviatok vianočný o 20:30 na Jojke.